Tak, prichádzame do... Prichádzame do domu k dievčatám, ktoré bývajú same. To je pán doktor, áno, je to dom na polceste, toto pani riaditeľka. Na tu baby same bývajú teda. Práve upratujú, lebo práve prišli do školy a majú chvíľu čas. Áno, tu sa umývame. Takže takto vyzerá vlastne, keď už deti odídu z projektu. Tieto sú už staršie dámy, býva ich tu 6 a už sa vlastne učia žiť samostatne. To znamená umývať, variť. What are you cooking? Oh, super. And here? What is there? Right, yeah. Takže toto je vlastne bytík, v ktorom už majú vreckové, chodia do školy, sami si dávajú liečbu a všetko. A učia sa vlastne fungovať samostatne. Majú sociálny dozor, ktorý ich kontroluje a toto je vlastne taký posledný krok k osamostatneniu. A ešte aj hore majú izbičky, aj tie vám môžem ukázať, kde vlastne bývajú takto. A tu dokonca jedna z dievčat aj hore jedna spí. Tak. Izbičku nebudeme rušiť. Poobednejší spánok. Takže takto to vyzerá v domovoch na polceste, v doplnkovom projekte House of Family, keď už deti, niektoré tu sú už niekoľko rokov, vychádzajú do samostatného života.